Skôr ako tá informácia ma zarazila lokalita alebo alternatíva miesta. Nie len u mňa, ale vlastne podľa mňa u každého sa pojem Dom kultúry spája s niečím úplne iným ako s inštitúciou mestskej polície. Určité tlaky na to presťahovanie sú tu, to sme vedeli, pretože už jeden pokus o sťahovanie bol, tam bola alternatíva, bývalá základná škola na ulici Komenského. Tie dôvody presťahovania, k tomu sa nejak nemienim vyjadrovať, pretože každý si svoje. Kto sa rozumie problematike, vie, o čo sa jedná. Je to rozlohou dosť značný priestor, takže určite mesto vie tie priestory využiť komerčne lepšie ako pre nás. Nehovoril by som o návrhu, ja som to uviedol ako myšlienku, že treba ich presťahovať a jedna z možností je presťahovať do Domu kultúry, ale samozrejme, že tam ešte si to musíme prejsť, pozrieť si priestory a tak ďalej. Čiže je to úvaha, ktorou sa teraz zaoberáme. Treba ich presťahovať z toho dôvodu, že mesto tam môže získať pomerne značný obnos za predaj priestorov, v ktorých oni teraz sídlia. Ono v dnešnej dobe predstaviť si niečo je veľmi jednoduché, ale určite, že by sa našla nejaká alternatíva alebo nejaký spôsob toho fungovania, pretože, ako bolo spomenuté, disponuje Dom kultúry viacerými samostatnými vchodmi, kde by sa teda dal zamedziť kontakt verejnosti s našimi stránkami. Pokiaľ fakt prejde to rozhodnutie, že áno, pôjdeme tam, jednoducho to rozhodnutie je na niekom inom a my sa bohužiaľ budeme musieť prispôsobiť. Tak bavme sa o tom, čo je to dostupné, pretože po vzore povedzme mestskej polície v Galante, kde im mesto zakúpilo rodinný dom, ktorý bol následne upravený, ale to už je všetko o tých prostriedkoch, ktoré sú k dispozícii, čo všetko by sa dalo za ne zriadiť. Či kúpiť niečo, postaviť, to je vec, ktorá určite je pase. Ideálne by bolo nájsť také priestory, kde budú čo najmenšie investície. To presťahovanie nie je len o tom, že tu je nový objekt, idete tam. Je to jednak prispôsobenie si tých priestorov, pretože je tam nutné rozdeliť priamy výkon od agendy, ako je štatistika a denné zmeny. Je tam treba prispôsobiť novú chránenú dielňu, takisto ako je potreba preniesť tieto prenosové cesty. Takže nie je to len o tom, že sťahujeme sa a hotovo.